Ahojte, kto by ste ma nepoznali, volám sa Milan Majerík a v tomto videu by som vám povedal niečo o základoch stravovania sa a príklade nejakého jedálnička, ktorý by ste mohli, respektíve mali dodržiavať, ak chcete zmeniť svoju postavu. Povedal by som vám niečo aj o doplnkoch, nebudem vám vysvetľovať, že na čo, prečo, ale skôr by som vám povedal, že kedy, aký doplnok, od akej značky a podobne. Tak poďme teda začať a začneme stravou. Jednoznačne prvé pravidlo, ktoré by som dodržiaval, je jesť v pravidelných intervaloch, rozdeliť si jedla v priebehu celého dňa. Teda ženy by mali jesť asi 5 krát denne a muži 6 krát. Ak to není nejaký ektomorf brutálny, ktorému sa nedarí dlhodobo nabrať, tak ten bude musieť jesť aj možno 7-8 krát denne. Takže poďme teda začať a začneme raňajkami. Takže čo na raňajky? Jednoznačne moja voľba ovsené vločky, ktoré vám dodajú energiu na celé doobedie. Takisto je tam vláknina, ktoré podporujú vaše trávenie. Takže určite ráno ovsené vločky. Ďalej, čo k tomu? Takže obyčajné vajcia, ktoré zakúpite v každom obchode, a to, že koľko vajec jesť ráno, je individuálne. Takisto je individuálne to, že či sa snažíte o naberanie svalovej hmoty, po prípade nejakú redukciu tuku. Ak sa snažíte o naberanie svalovej hmoty, tak by som určite dával celé vajcia, aby ste navýšili svoj kalorický príjem. A keď sa snažíte o redukciu, respektíve stratu tuku, hmotnosti, tak by som minimálne 50% žltok dal preč. Tak, čo k ďalším jedlám? Mám pre vás taký výber, alebo akési menu, z ktorého si môžete vyberať. Takže pre príklad tu mám kuracie prsia, ďalej je tu tuniak, ďalej môžete využívať morčacie mäso, teda prsia, hovädzie chudé mäso, nejaké chudé ryby, určite to môže byť aj cottage cheese nízkotučný, alebo po prípade aj tvaroh. A čo k tomu? Zas príloha jednoznačne ku každému tomuto jedlu zelenina, najlepšie listová, a ďalšia príloha, to bude buď vlastne ryža alebo cestoviny, po prípade to môžu byť zemiaky, ryžové chlebíčky alebo aj ovsené vločky ako na raňajky. A taktiež je to individuálne, či sa snažíte zas o naberanie tej svalovej hmoty, ak sa snažíte o to, tak tej ryže alebo týchto príloh, ktoré som vám ukazoval posledné, tak toho určite podstatne viac. Musíte toho jesť hodne, ak chcete nabrať nejakú svalovú hmotu. Zas tí, čo sa pokúšajú o stratu tuku, respektíve hmotnosti, tak z tejto prílohy ubrať. V tých neskorších hodinách by som už vôbec nedával ryžu, cestoviny a tieto. Takže to by boli ďalšie vaše jedlá. A úplne posledné jedlo, ktoré by ste mali jesť pred spaním, tak je tvaroh nízkotučný. Ja využívam rozstierateľný. K nemu, ako dá sa povedať prílohu, si môžete dať, teda mali by ste si dať nejaké orechy, či už sú to vlašské, arašidy, nesolené, nepražené, alebo paraorechy, kešu orechy, no proste nejaké orechy, ktoré nie sú pražené. Takže zas závisí od toho, či sa snažíte o naberanie alebo redukciu váhy. Ak sa snažíte o naberanie, určite tých orechov podstatne viac. Ak sa snažíte o redukciu tuku, tak tými orechmi musíte šetriť. Ale určite by som dal nejaké, keďže zdravé tuky, ktoré nájdete v orechoch, sú výborné na zlepšenie vášho imunitného systému, podporu metabolizmu a tak ďalej a tak ďalej.
ešte čo som zabudol, tak to by bolo, že všetky tieto mäsa, ryby pripravovať na nejakých kvalitných rastlinných olejoch, čiže panenský olivový, kokosový, ja neviem, možno repkový a tak proste určite tie kvalitnejšie a zdravšie oleje. Teraz by sme boli najedení, tak poďme sa aj niečoho napiť. Určite prvá voľba, aj moja, je voda z vodovodu, tá tečie, myslím si, že každému. Ďalej sú to neochutené minerálky, určite čaj, káva. Káva vám hlavne pred tréningom pomôže k spaľovaniu a dá vám viac energie, keď ste aj v nejakej redukčnej diete. Zas káva a čaj jednoznačne bez cukru, absolútne by som v dietách a ani pri naberaní hmoty neužíval žiadny cukor, teda taký cukor obyčajný, ktorý máte obyčajne v kuchyni. Nahradil by som ho umelými sladidlami, ktoré si môžete zakúpiť v každom supermarkete. Ďalej, čo ešte môžete piť, tak sú podľa mňa tieto ochutené, no proste Coca-Cola Zero, Pepsi Max a všetky tieto malinovky, ktoré sú dochutené alebo osladené len sladidlami, bez žiadnych cukrov a podobne. Takže to by bolo k pitnému režimu. A ešte jedna otázka bola k strave, že čo robiť, keď niekto pracuje, keď niekto má takú prácu, že proste sa nestíha najesť. Nestíha sa tam poriadne najesť. A tak moja odpoveď jednoznačná, určite rozmixovať si, dáte si 3 deci vody, tvároh, k tomu nejaký srvátkový proteín, poprípade, ak sa snažíte o naberanie hmoty, kľudne môžete pridať vločky a nejaké arašidové maslo, poprípade nejaké rozdrvené orechy a myslím si, že je to šťastí takmer plnohodnotná náhrada jedla. Tak to by bolo k tej strave asi všetko. Teraz by som prešiel k doplnkom výživy a jednoznačne by som začal najdôležitejšími a tie sú vitamíny a minerály. Takže tu mám 3 také najpodstatnejšie a to je multivitamín, ďalej vitamín C a ešte tu mám aj kĺbovú výživu pre tých, ktorých už bolia alebo respektíve majú nejaký nábeh na to, že pociťujú nejakú bolesť v oblasti kĺbov a podobne. Takže tieto 3 doplnky určite základ vašej suplementácie. Všetky sú od firmy Varior, ktorú nájdete na stránke na maximum.sk. Ďalej, poďme prejsť k doplnkom, ktoré som užíval počas prvého roku a pol svojho tréningu, iba tie 2 doplnky. Určite je to, ja tu vlastne nemám srvátkový koncentrát, iba izolát, ale proste srvátkový koncentrát. Môže to byť od firmy, napríklad ako ja mám tu, MyProtein, po prípade Best Nutrition, iSilmas má dobrý koncentrát a takisto proste nezáleží na tom, podľa mňa od akej firmy ten koncentrát, pravdepodobne ak bude vždy rovnaký. Ďalej by určite k tomuto ešte glukóza a to po tréningu. Túto síce nemám, ale ja ju berem väčšinou od firmy Best Nutrition. Mal som tuším aj od Compavy, ale myslím si, že od Bestu, alebo glukóza je prakticky asi jedno, od ktorej to firmy máte. Není to nejaká veda na výrobu, takže glukózu asi od hoci ktorej firmy. Kedy užívať? Po tréningu, jednoznačne po tréningu, dávkovanie vám nemôžem povedať presné, keďže to závisí od hmotnosti a podobne. A k proteínu som vám zabudol povedať, že je taktiež najdôležitejšie ho užívať po tréningu. Ja ho používam ako dochutenie ráno k vločkám,
ďalej aj večer do tvarohu a ako som už spomenul, keď nemáte čas prakticky, tak ho využiť v tom šejku ako náhradu jedla, ako som už spomínal. Ďalšie doplnky, ktoré by som vám predstavil, tak sú to aminokyselinové produkty. Je to L-glutamín od firmy Best Nutrition, takisto je dobrý od firmy MyProtein, poprípade aj od Stillmasu. Určite by som ho užíval po tréningu a pred spaním. Dávkovanie zas individuálne. Nemôžem vám to povedať presne, keďže to závisí od váhy a od vašej fyzickej záťaži, po prípade výkonnosti. Ďalej dôležitý doplnok BCAčka, takisto od firmy Best Nutrition. Zas kvalitné sú podľa mňa aj od firmy MyProtein, takže z týchto dvoch firiem prakticky vlastne si ja vždy vyberám a určite tieto dva produkty neochutené, aby ste zbytočne nezaťažovali trávenie ešte aj sladidlami aby vaše telo zvládlo v kľude stráviť tieto doplnky, tak by som ich nezaťažoval nejakými sladidlami, takže neochutené určite. Ďalej posledným doplnkom z tejto rady aminokyselín, ktorý doplní taký komplex aminokyselinový, sú hovädzia aminokyseliny od firmy Best Nutrition. Prakticky z hovädzích aminokyselín užívam len tieto, pretože veľa týchto hovädzích aminokyselín od rôznych firiem sú vyrábané len z kolagénu a ja proste mám tieto bývka od Bestu osvedčené, že sú fakt, myslím si, že kvalitné. Takže jednoznačne ja ich beriem iba od tejto firmy. No a ešte som vám zabudol povedať, kedy užívate BCAčka. BCAčka ráno, pred tréningom a po tréningu. A tieto bývka, tie by som užíval ráno a taktiež po tréningu. Ja užívam hrozne veľa ich, vám si myslím, že taktiež to je individuálne, takže nemôžem vám povedať presne koľko. Jedným z posledným doplnkom, ktorý by som vám ukázal, je pretréningová pumpa, konkrétne príšok od Giro. Veľa ľudí si bude myslieť, že je to zbytočný doplnok. Áno, je to zbytočný doplnok pre rast svalov, nijak vám to nepomôže, ale keď pracujete v nejakej práci, kde ťažko fyzicky pracujete, po prípade ste psychicky vyčerpaní pred tým tréningom, tak toto vás jednoznačne nakopne a pomôže vám k lepšiemu tréningu, pretože keď chcete poriadny nárast svalov, tak treba mať poriadny tréning a poriadnu stravu. Tak to by bolo k tým doplnkom asi tak všetko. Ešte čo by som chcel spomenúť, nenechajte sa nalákať na nejaké zbytočne príliš propagované produkty, ktoré vám budú hovoriť, v ktorých bude reklama, že priberete 8 alebo 10 kg svalov alebo niečo. Celé to len akýsi marketing, ktorými sa snažia od vás vyťažiť čo najviac peňazí. Ja som vám teraz predstavil úplne základné doplnky, ktoré si myslím, že potrebujete a nič inšie k tréningu. Ešte možno kreatín monohydrát, ale o tom dneska nebudem rozprávať. Takže toto by bolo k doplnkom výživy všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite ho sledujte, lajkujte, zdieľajte a ak by ste chceli šikovného kameramana, tak určite Filip Majerčík fotografií. A ak by ste potrebovali spraviť nejaký stravovací plán na mieru, po prípade nejaký tréningový plán na mieru alebo osobný tréning, tak určite píšte mne, či už na Facebooku Miňo Majerík alebo e-mail milanmajerik@gmail.com a to by bolo asi tak všetko, takže nezabúdajte sledovať, lajkovať a zdieľať. Ahojte!